No a to je super, co mám říct. Vyhráli jsme z mistrů, takže maximálna spokojenost. No, ta prvná branka, viděl jsem, že šel brankář venku a to jsem překopný gol, takže to jsem pěkně trefil. To druhý gol odražená na vápno, tak jsem skvěle zakončil a ten třetí gol Mikuš mi krásně přihrával, takže nebyl problém zakončit. No, tam jsem špatně trefil nic. No jasně, my jdeme každý zápas na 3 body, takže zkusíme to, no. Tak musím povedať, že ako asi vynikajúci zápas pre divákov a samozrejme aj pre nás s dobrým koncom, kde sme vstupili do zápasu hodne aktívne, chceli sme hrať aktívne a to sa nám darilo aj na úkor toho, že sme samozrejme niekedy mali okienka v obrane, pretože sme mali hodne vysunutý blok a nechceli sme samozrejme spôsobne nechať hrať. Tak bolo vidno, že nie, pretože samozrejme dostali sme kontaktný gól na 2-1, ale dokázali sme v tom pokračovať. Sami vieme, že Plzeň má veľmi kvalitné mužstvo a dokáže samozrejme tú svoju hru vystupňovať na tlakovú, ale musím povedať, že dneska sme samozrejme niektoré šance sme prežili, ale takisto na našej strane sme mali takisto niektoré šance, ktoré sme nevyužili. Tak samozrejme optimisti musíme byť ako, ale musíme ísť s pokorou. Ja som samozrejme veľmi rád, že máme 37 bodov a budeme sa pohybovať niekde v polovice tabulky, čo je samozrejme vynikajúci výsledok pre nás a uvidíme, čo dokážeme na spate. Tak samozrejme všetko o psychike, ale myslím si, že tú jarnú sezónu sme šli pravidelne, sme samozrejme zbierali body a musím povedať, že tá druhá polovica sa nám podarila veľmi dobre, čo týka bodovo. Práve som z toho mal trošičku obavy, pretože na podzim sme vlastne tých posledných 6 zápasov relatívne zvládli a tu vidno, že je škoda toho záveru toho podzimu.